Tento rok sa koná ďalší ročník Milsim akcie Bloody Sands 4. Máte na výber z mnoho frakcií, či už chceš hrať za dobrú alebo zlú stranu, je to čisto na tebe. Na akcii budú aj bojové vozidlá, takže to bude úplne brutál, mega super bomba, chápeš? Akcia prebieha celé 3 dni a koná sa 26. júna 2026. Ak ešte nemáš lístok, choď to rýchlo napraviť, kým sú ešte miesta. Vidíme sa tam. Ďakujem Cygnus Armory za spoluprácu a vy môžete použiť zľavový kódik POLACIK10 na 10% zľavu na všetok gear na Cygnus Armory e-shope. A poďme rovno na reakciu na váš gear. Mišo, mne sa ľúbi tvoj gear. Vidíme HPAčko, takže pekne si to puká a fúka to všade, kde sa dá. Vidíme nejakú kombináciu s multicamom a Novričovým. Je tu ten tlmič, ktorý má asi každý, ja ho mám tiež doma. To je ten najdlhší, ktorý sa dal zohnať. Nejaký columnarizery, takáto helma sa mi dosť ľúbi. Že bez poťahu. Má to vlastne multicam, kámo, to by som si mohol zohnať, pretože moja helma není boh vie čo. A vec tu moc nevidíme. Každopádne toto je jediná fotka, ktorú máme. Veľmi pekná fotka, akčná. Taktický Jožo. Vidíme tu nejakú Freju v olivovej farbe. Klobučikom sa hrá na Cezara, takže podľa mňa všetko čo tam má byť, tam je. OK, inak neviem čo toto je za Cygnus Armory maska, takže keby náhodou, ja už som spomínal, zľavový kódik. A je link dole, nájdete všetko v popisku. Keď tu vidím takéto vlastne fotky z akcií, kde je aj sneh a predpokladám, že tam bola zima, tak sa ťa chcem opýtať, či aj ty hrávaš aj v zime, alebo hrávaš len proste v lete, kde je krásne, kde ti bude dobre a kde ti nebude zima. Napíš mi do komentáru tvoj názor na to, kedy sa ti najlepšie hráva Airsoft, v akom počasí. Mátuko 33, OK, vidíme tu veľmi zaujímavú fotku. Každopádne, veľmi zaujímavý placement kamery, ale naopak, keď máš nočko, tak chápem. To sú problémy, že mať nočko, to je. Vidíme tu nejaké slúchadlá, neviem identifikovať, čo sú to za slúchadlá. Každopádne vidíme zaujímavé kamo na tej helme. To je nejaký drak, nemore. Každopádne vyzerá to fajn. Nočko máš, či je reálne alebo nie, neviem. Napíš mi kľudne do komentáru, budem veľmi rád. Ak mi náhodou vieš ty alebo aj vy ostatní, čo budete vo videu, povedať niečo o vašich gíroch, napíšte mi to do komentáru, ja sa veľmi rád s vami porozprávam a rád si to prečítam. Každopádne mám aj druhú fotku, ktorá je tiež veľmi artističná, ale tu už vidíme trošku viacej, takže vidíme nejaký back panel. Toto bude možno medic pouch, a možno nie, to nejak neviem posúdiť, ale OK, vyzerá to fajn, pekná vesta, dobrá helma, veľmi sa mi to ľúbi, poďme ďalej. Svejo. A každopádne veľmi sa mi to ľúbi. Gear vyzerá dosť dobre. Pozadíčko, kámo. Fakt, fajná fotečka. Ľúbi sa mi. Vidíme tu nejakú M4. Asi to bude nejaký zimný gear, keďže vidíme, že máš nejakú fakt, že bundu veľkú. Pištol, možno pozrieme ďalšiu fotku. Nemáme ďalšiu fotku. Nevadí. Každopádne nejaké Emersony. Gate multicamové, celý gear do multicamu. Vyzerá to fajn, veľmi sa mi to ľúbi. Fotka fakt pekná. Poďme ďalej. Maťo nám posiela jeho veci takto na zemi, pekne popísané. GBBR-ko jeho nové, HK416, myslím si, to dobre, že si myslíš. Jumpku vestu s nejakými, teda jak tu napísané Novričové pauče, Warrior pauče. Helma tiež vyzerá pekne. Všetko vyzerá pekne, aj to zbranie je celkom fajn. Ľúbi sa mi. Matuko, tu vidíme už asi jeho celý gear, alebo možno novší gear. Každopádne setup helmy sa nám nejako extrémne nezmenili. Fakt netuším, čo to je za kamo a to som nikdy nevedel nič. Okrem Novričového a multicamového kama neviem nič identifikovať. Máme druhú fotku, ktorá je v menšej kvalite, ale to vôbec nevadí. Forward rukavice máme, OK, cool. Forward rukavice môže byť, OK, vyzerá to fajn. Matuko, dobre to je. No, Svejo nám sem dáva jeho celý gear takto pekne vystavený na zemi. Vidíme tu nejaký Glock, ktorý mal teda predpokladám na to opasku. Na opasku vidíme, že má pauče v nejakom digitále. Takisto tu máme nejaký Kalach, ktorý je trošku taktickejší, že tu máme aj nejaké rizličty, nejaký grip. Neviem, či je drevo, moc to nevyzerá ako práve drevo. Ak hej, tak mi kľudne to napíš, budem rád. A OK, vesta vyzerá dosť fajn. Mne osobne sa moc neľúbi toto. Ten vlastne pauč, jak keby na zásobníkoch. To mne moc nešmakuje, ale je to proste každého preferencia. Máme asi nejakú vysielačku, keďže tu je 20 metrová anténa zložená. PTT je, ľúbi sa mi to. Squeeze tiež pridávam zo včerajšieho jabloňového. OK, takže čo je toto? Hodne zaujímavá hračka. Každopádne vidíme tu nejaký pokus o giličko. Máme tu viacej fotiek. Toto je trošku horšia fotka, ťažko sa tu vidí. Inak halus, neviem, či ste si to všimli, ale tu je tiež čávo. Tu
Tu je tiež čávo. Napíš mi do komentu, čo to je, ak toto pozeráš. Podľa mňa ku Tesimu sa ešte dostaneme, pretože to má veľmi fajný gear. Ale toto je veľmi zásadná. Napíš mi do komentáru, čo to je. Veľmi ma to zaujíma. Tesi, spomenčarta, hen. Tesi, pekná fotka, brutálna, podarená. Taktiež nočko, všetci máte nočka. Že to není trápne už. Už vám není trápne, máte všetci nočka. Idam 38. Ľudia, tuto vidíme multikultúrnu vestu. Tu máme multicam, tu máme nejaký digitál, tu máme úplne niečo iné a tu máme nervky dole. Nervky podporujem veľmi. Plynová maska, s ktorou som ho fotil, budú tam niekde to fotky, určite. Ukáž, ďalšia fotka. OK, HPAčka, samé HPAčka, že? No. Ale vyzerajú dobre, ľúbia sa mi tie zbranie, toto je celkom cool. Ja to sa mi dosť ľúbi. Tu máme tiež nejakú multikultúrnu maskovaciu pasáž, tu je všetko. Naposledy som toľko to kama videl, keď som si vyberal skin na zbraň v Battlefielde. OK, tu vidíme ďalšiu fotku Ivuša, nejaké ARK plus nejaký kalach a toto fakt neviem, čo tu je hodené chuďa na zemi. Máte všetko, čo vám treba, takže je to fajn. Je to fajn, Cygnus Harmony maska. Jo. Pekný gear, ľúbi sa mi to a dosť dobrá fotka. Iba túto to je trošku prepálené, ale inak je to fajn. Poďme ďalej. Bjorn, vidíme tu nejakú MK18 asi. Tento kolím mne moc nešmakuje. Angled grip s tlmičom plus packbox, takže celý gear bude asi do multicamu, aj tá vesta typujem. Máme tam sluchatečka, máme držák na nočko, takže ak máš nočko, zase aj ty. Poďme ďalej. Ďalšie fotky od Matuka. Matuko, máme tu ďalšie fotky. Tvoj gear sme už pozerali, takže pozrieme tie fotky. Kamo, ako jediné, čo mňa tu trošku tak triggeruje, je tá kamera. Ale ja chápem, že máš to nočko. Ale možno by bol zaujímavší záber, keby si dáš kameru že nabok. Akože ak ti to takto vyhovuje, ja nemám ti čo hovoriť do toho, ale možno by to bolo zaujímavejšie z boku. Ale to je len môj názor. OK, vyzerá to fajn. Breaky 27. Trošku zlá fotka, moc z toho neviem vyčítať, každopádne má dva zásobníky spojené. To je inak halus. Som nikdy nejak nevidel, že by to niekto tak hral, že by mal proste meg a iba by spravil, že chápeš? To som ešte nevidel nikoho s tým hrať. To je Freya, skeletonka, pozrime. Toto máš čo, zrkadlo spätné? Asi hej. Chrbát si treba kontrolovať, pohode. Farba a gear asi do čiernej farby. Vo veste zapíchané nejaké chemlighty a vyzerá to fajn, máš všetko, čo ti treba, vieš si zahrať, je to fajn. A počkaj, ďalšia fotka, sorry hoši. OK, dobre, tu už vidíme viac. Čierny gear som odhadol veľmi dobre. Celkom jednoduchý gear, ale fajn. Je to fajn. A ešte jedna fotka s klobučikom. Toto vyzerá celkom tough. To je fajn, ale toto je halus. To by som... Neviem, či by som to vedel tak mať. A dobre, a keď minieš jeden a prebiješ si do ten druhý a potrebuješ prebiť, tak potom tie dva vlastne hodíš do odhadzováku a zoberieš si nový jeden z vesty asi, hej, že? Zajímavé. Ale tuto trošku vyzerá to tak jak mucha. Ale to nevadí. Akože veď brýle treba, ale trošku vyzerajú jak mucha. Segu, multicamová vestička s nejakými pipikraničom, treba deti. Tiež multikultúrna vložka toto. Multicamy, ty vole, aj nejaké tuto veľmi kriklavé. Vyzerá to celkom fajn. Ale dobre, aj ten výraz, kámo, to je brutálne. Nextik, ja teba mám pocit, že sme tiež reagovali. Hej. Čo tu vidíme? Veľmi artističnú fotku s rozmazanými tvárami. Máme tu nejaké chemické plášte, ktoré sa majú tváriť ako zimné mufláže. Srandujem. Vyzerá to fajn. Tu máme nejaký black camo. Čierny multicam som chcel povedať. Čierny multicam to poznám ešte. Trošku ma to ruší tento čavo vzadu. Toho by trebalo vyeditovať preč. Ale inak fajn. Tesi, tvoj gear sme pozerali, toto je veľmi krásna fotka úplne. Gear je vlastne ten istý, takže nemáme tam čo viacej pozerať, ale fotka veľmi pekná. Sushi aj s chalanmi, tu je priky vľavo a im asi nemám čo vytknúť na gear, pretože oni majú brutálne geary. Inak akože keď sa pozrite na to, tak asi nemôžete nič vytknúť. Podľa mňa to vyzerá brutálne dobre. Sushi sme už veľakrát mali vo videu, on je veľmi aktívne v tejto sérii. Adam H. Celý multicamový gear. Freya, ktorá sa mu za mesiac pokazila, lebo sa v nej hrabe. Keď to funguje, nehajte to tak. Adam má tiež veľmi dobrý gear, mne sa to ľúbi. Máte všetci dobré geary, ja mám iba taký low budget, že? Páči sa vám môj gear? Dajte like na video, keď sa vám páči môj gear. Adam, veľmi dobré. Znova Tesi. Sushi. Zajímavá fotečka. Toto sa mi ľúbi. OK, vidíme tu jeho multicam Tropic, ktorý je fakt, že dosť pekný, s kombináciou vlastne s normálnym multicamom. Čo mňa trošku ruší je tá nová pažba, ale akože môj názor, fakt dobre. Mist
Mist DPX. Pekná fotka v snehu. Fotky v snehu majú iný vibe, mám pocit. Norové sumky. Tady poviem, že norová vesta. Hej, norová vesta. Ale tuto ľudia máme. Čo to je? Tu máme nejakého Vektora. Takého, ale onen, cyberpunkového, ty kokos. Pozrieme ďalšiu fotku. A tu už nemáme toho Vektora, ale kokos, dobré. Mechanixy rukavice, nejaký olivový gear, teda s tou multicamovou vestou, s kombináciou, ale ten Vektor, kámoško, cool. Ty kokso, toto je dobre spravené, to jak si urobil, čávo? Vole. Neviem, jak si to spravil, ale cool ukážka tvojho gearu. Aj dám. Dobre, tu máme Adama s jeho wannabe plynovou maskou, ktorá je jeho maska. Toto som fotil ja, aj toto som fotil ja, ale gear máš fajn, gear máš veľmi fajn, aj toto som fotil ja. Podľa mňa fajn. Matty is best nám posiela jeho vestu, jeho plate carrier, kde máme v strede slovenskú nášivku, Special Forces, ktorú mám aj ja. A furt si zo mňa robia srandu, že Special Forces, vieš, lebo to môže mať dva významy. Ale vyzerá fajn. Adam nám posiela na zemi jeho gear. Vyzerá to fajn, veľmi dobre, helma vyzerá tiež veľmi dobre, akurát, že si to mohol trošku viacej pekne rozmiestniť. No what I mean, akože to tak viacej, lebo ja som v takýchto veciach strašný perfekcionista. Takže tá zbraň mohla byť, že takto, že pekne rovno, aj tá vesta mohla byť takto, že rovno, aj tie gate. Ale okej. Gear máš pekný a my sme tu na to, aby som hodnotil gear. Adamom to ukončíme, pretože sme sa dostali na koniec. Budem rád, keď podporíte moju tvorbu, či už komentárom, lajkom, odberom, zdieľaním, hocičím, budem veľmi za to vďačný, pretože treba to trošku pušnúť, treba sa znovu rozbehnúť. Teším sa na vás na budúce. Zatiaľ sa majte.